Ideme zdvíhať auto, hej? Na rezerve za rameno. Paradička. Safety first. Klasicky sa pracuje na BMW. Zdravím. Priestor žiadny, nohy až von z garáže pomaly. Ale tak robíme hydru, no čo? Hydra je tu už takto nainštalovaná. Short shift tiež. Teraz sa ešte riešia brzdové hadičky. Tu má Rastio nohy. A sem pôjdu nerezové zvody. Tu máme zvody, krásne opaskované. A pekne tuto vývodík na lambda sondu. Ako to ide, Rastio? Totálne na piču. Klasický deň pri BMW.